dala na polievku so šošovicou. Dobrý nápad. Z Maggi dobrý hostinec s bohatou šošovicovou polievkou, to bude jedna báseň. Osmaž paradajky a pridaj tam Maggi bylinky, bazálka a tymián. A náš tip? Slnečné Taliansko priblíži mozzarella. Tak a teraz na 2 minúty pod grill. Čo ty na to? Maggi, chuť, ktorá inšpiruje. Podebratka prírodná. Jedinečné zloženie, jedinečná chuť. Priaznivé zastúpenie sodíku, horčíku a hydrogén uhličitanovej zložky prispieva k dobrému tráveniu a tým k nášmu zdraviu. Podebratka. Dobré trávenie, viac chuti do života. Stále čakám, že zazvoní mobil a z neho sa ozve. Momentálne som mŕtvý, zavolajte neskôr. Julius Satinský sa k nám vracia v životopisnej knihe, ktorá prináša exkluzívne texty i fotografie. Knihu hľadajte v katalógu i predajniach Media Klub. Nový sprchovací gel Lux Summer Massage s kúskami jemnej morskej huby lufy a s výťažkami z ovocia. Nový Lux. Príjemne osvieži a vyhladí vašu pokožku. Oh yeah. On je ťažký frajer. On pravidla neporušuje, pretože on si ich vytvára. Jasné, občas má nejaké tie opletačky so zákonom. Je však jeden zákon, s ktorým nevybabre. Zákon fyziky.